No, počúvaj ma. Tak som zobral toho chlapca, ne? Takto som mu zebral hlavu a strčil som mu do vane. Do vody, víš? A držal som ho tam minútu. Potom som takto vyťahol, víš? A on že... Víš, hovorím, počúvaj ma, sem. Koľkého je dnes? A on že 17. A kedy si mal platiť? 15. Tak víš čo? Ja dojdem 19. za tebu a dáš mi ty peniaze všetky, dobre? Lebo inak si trénuj plúca. No, to som povedal, no. Ja. Počkaj, počkaj, ako dlho bol pod tou vodou? Čo si hluchý, Béla? Čo je minútu? Wow. Pánem, počúvaj, že ty by si mohol byť normálne potápačský inštruktor. Čo je, krtek? Čo si prišiel, otravovať vzduch do Aliho pracovne, alebo čo? Prepáčte, pán Banán, ja by som sa potreboval rozprávať s pánom Alim. A môže byť pán Béla pritom? Môže. Môžete byť pritom nakoniec všetci, lebo vám musím niečo veľmi dôležité povedať. Áno, no povedz, povedz nám niečo dôležité. Počúvaj, toto vyzerá na vážnu záležitosť. Spusti mi lani. Áno, ja som, prosím pekne, urobil bilanciu. A v rámci tej bilancie, v rámci tej bilancie som zistil, že sme absolútne v kľuse. Však to je dobre. Áno, ale daňovo sme v mínuse. Aj to je dobre. Áno, ale my už tie dane neplatíme dlhodobo. No to je najlepšie, Milanko. Ale to sa musíme, Mianko, napiť na zdravie. No, podľa mňa to nie je najlepšie, pretože ak niekto dlhodobo neplatí dane, tak si koleduje o daňovú kontrolu. A čo keď nám ju sem pošlu? No to by nebolo dobré. No, ale však čo, o čom krtek rozpráva? No, dojde kontrola, zebereme ich na exkurziu dole do pivnice. Hej, Banán, krtek má pravdu. Áno. Ne, ty máš pravdu. Je to tak. Ty si silný mozek útočník. V tomto je. Len mi prosím ťa prezrať, z čoho budeme platiť dane? Čistý kurev? Čo máme? Alebo z ochrany? No, počkaj, ani z nemocnice to nepôjde. Za orgány sa platí v hotovosti a bez potvrdenky. A práve preto by sme podľa môjho názoru mali rozšíriť portfólio. Čo? Čo chceš? My už máme tak veľké teritorio, že to sa už ani nedá zniesť, ty. Počúvaj ma, však nám slúžia už hociaky, už šušťákok obyčajný, s pozlatenými reťazkami. Áno. A ešte plačú, keď im náhodou vybuchne takto granát v ruke. Nebana, nehaj tak. Krtek to tak nemyslel, víš, on nemyslí teritorio, ale portfólio, akože nejakú oné ďalšie aktivity. No... Čo také by to malo byť? No, my by sme mali mať novú obchodnú činnosť. Však to robíme, ochraňujeme všetky obchody, široko, ďaleko. Pýtam sa ešte raz a zrozumiteľnejšie. Čo také by to malo byť? Biopotraviny. Podľa môjho názoru sú teraz veľmi populárne. Čože? Biopotraviny? To ako my budeme robiť biopotraviny? Keby si povedal, že biologické zbranie, tomu rozumím, ale biopotraviny. Počuli ty, že si sa ty dohodol s Pipinou aj tá furt len o biopotravinách mele? Nie, nie, nie. Biopotraviny sú totiž to segment, ktorý v minulom roku mal najväčší nárast zo všetkých segmentov. Väčší ako automobilový priemysel. No to je nápad, automobilový priemysel. My si kúpime vlastnú automobilku, ne? Čo to je vždycky dobre mať vlastné auta, ty sa vždycky zídu. A to je len tak, zohnať vlastnú automobilku na Slovensku? No tak aj keď tu bola dobrá automobilka, že? Svojho času v Trnave vyrábala také minivany TAS 1203. A minivany sú veľmi populárne teraz. Minivany? 1230, či koľko? Počúvaj, to bolo populárne v 73. Ja hovorím o skutočných autách, ne o minivani. Počúvaj, keď sa spomínam teraz, keď som sedel v basi, tak Fruni spomínal, že on mal nejakú automobilku. Neblázni. No, počúvaj, pôjdeš do basi a skontroluješ to. Dobre, idem. Čo ne, do basi ja nejdem. Čo robíš? Tuto Milánko pôjde do basi. Ja? Prečo ja? No, aby si zistil, aká je situácia, rozumíš? A prosím ťa, predtým si nezabudni zobrať biochlebík, biopašteku, natri si to a biologický žuj. Ty chuj!